Možno by bolo fajn, keby sme niekam spolu zašli? Žije výnimočný život. Máš naozaj pekný úsmev. Tak to je pravda. Dobrý koláčik. A za jediný deň dokáže zmeniť ich osud. Každý deň sa zobúdzam v úplne inom ľudskom tele. V tele niekoho v mojom veku. A taktiež nemám nad tým vôbec žiadnu kontrolu. No dobre, tak ďakujem. Máš pekný úsmev. No až keď spozná skutočnú lásku. Prečo to vlastne robíš? Keď sme sa stretli, pocítil som to, čo nikdy. Nechcem to nechať tak. Urobí všetko preto... Moja rodina odlieta na Honolulu, ak tam pôjdem, zajtra sa zobudím ako niekto, kto nepoletí späť. Aby o ňu neprišiel. A budeš si to zajtra pamätať? Pamätám si všetko. Tak aj ja. Deň čo deň. V stredu o 20:35 na Jojke.